Ok, ja teraz zistujem, ako venčím psa na železničiarske, že tu mám nejaké časti z motorky, ktoré boli priviazané na motorku a boli súčasťou motorky, ako olej na mazanie, reťaze a plus iné veci. Niekto zobral a položil tuto vedľa, čiže toto beriem ako ďalší znak nejaké výstrahy, keďže už sa mi teraz stalo, že motorku niekto zložil zo stojana a oprel o stĺp, čiže toto je ďalší krok vpred k zastrašovaniu. Ok, ďalšie, idem len na pizzu teraz a za každým, keď vidím tu niečo naštartované stojí, takže zase nejaká Dunajská streda, nejaký kuriér. Plus tá ventilácia tiež tomu nepríde do pohody, pozrite sa, ako je to zapnuté. Celý deň od 11. do 11. v noci, 12 hodín počúvate túto hrúzu, plus tie naštartované auta, kedykoľvek počas dňa. To nemá význam ich upozorňovať, to je boj s veternými mlynmi. Toto je útorok 36., respektíve streda ráno, 20 minút po polnoci a toto tu žijeme. Toto ignoruje vedenie mesta. 24 dní bez odpovede na moje podnety, opakované. Mestský úrad Staré Mesto, starosta, najnovšie včera vicestarosta, Ileš. Nikto ma nekontaktuje. Každý na to kašle. Toto tu my žijeme v obytnej zóne. Kuriér za kuriérom, deň čo deň, noc čo noc. OK, čiže ako som sa vrátil na obed domov, o 12:30 zistujem, ako som šiel venčiť psa, že na rohu Bukurešťskej železničiarskej som našiel svoje tašky z motorky, odtrhnuté, čiže poškodené. A ráno som si to nevšimol, ja som pripisoval tú posunutú plachtu na motorke tým, že pršalo. A teda plachtu som zvesil. Sadol na motorku, robil som, čo bolo treba na obed, keď teda som sa vrátil venčiť psa. Za rohom zistujem, že tú tašku teda niekto musel otrhnúť a hodiť ju za roh. Čiže už sa mi to raz stalo. A stalo sa mi to, že motorka, ktorá riadne je odparkovaná na stojane, bola zo stojanu zhodená a opretá o stĺp. Čiže to bola asi prvá forma varovania. Toto je druhá forma varovania, čo sa mi zatiaľ stalo. Ale tu už je poškodený majetok, pretože tá taška sú odtrhnutí tie putka, je odtrhnutý ten zapínací systém a tak. Čiže sme naspäť asi v nejakých 90-kách opäť. A uvidíme, ak sa to vyvinie. Ja som zvedavý, čo ešte ma čaká na tej Bukurešťskej s tou pizzériou, aký život tam idem prežiť, takže. OK, akákoľvek väčšia majetková škoda na tom motocykli alebo čokoľvek inom, čo tu mám, aute, alebo nedaj Bože uvoľnená súčiastka počas jazdy na tej motorke a nedaj Bože nejakému nešťastiu, už budem pripisovať hrubej nečinnosti Mestského úradu Staré Mesto, ktorá ani po 25 dňoch nedáva relevantné riešenia a odpovede na tento vzniknutý problém.